Keď sa k nemu priblížite, zistíte, že je podstatne väčší, ako vyzerá na obrázkoch alebo videách, ktoré o ňom pred pol rokom zverejnili. Vo virtuálnom svete mal Hyundai Ioniq 5 premiéru vo februári 2021. A na konci leta mám príležitosť vyskúšať ho v prvej jazde. Ak vám je tento dizajn, ktorý sa podľa mňa mimoriadne vydaril, povedomý, vedzte, že sa v ňom nachádzajú reinkarnované prvky Hyundai Pony, 45 rokov starého, prvého veľkosériovo vyrábaného Hyundai na svete. Z 90. rokov si ho ešte pamätám aj na Slovensku. A dizajn je natoľko vydarený, a vedia to aj ľudia v Koreji, že sú hrdí, a teda logo H nikdy na žiadnom osobnom aute nebolo väčšie ako v tomto prípade. Zároveň tým, že je to elektromobil, to auto prináša aj veľmi veľa konštrukčnej slobody. Je v absolútnom kontraste s aktuálnym dizajnom veľkokoncernu Hyundai Motors. Predsa len, tak ako toto auto, nevyzerá absolútne nič z ich produkcie a s ničím si to nemôžete pomýliť. A myslím si, že vyzerá veľmi dobre. Napriek tomu, ako relatívne jednoduché a veľmi svieže, myslím si, že aj nadčasové tvary toto auto ponúka. Veď si to len dajte do takého kontrastu s aktuálnym Hyundaiom Tucson. Sú to auta ako byť z dvoch absolútne odlišných planét, alebo keby som nemal trošku preháňať, od dvoch absolútne odlišných výrobcov. Tým, že je toto elektromobil, prináša to veľmi veľa zaujímavých možností technického riešenia. Pri rozmeroch dĺžky 4,64 metra, šírky 1,9 metra takmer a výšky od čosi viac ako 1,6 metra, čiže je to skutočne velikánske auto v kategórii crossover, si mohli dovoliť urobiť čosi, čo nemá žiaden z konkurentov. Trojmetrový rázvor medzi prednou a zadnou nápravou prináša ohromne velikánsky vzdušný priestor v interiéri. A práve v tomto parametri je toto auto oveľa ďalej, ako sú konkurenti Volkswagen ID4, Škoda Enyaq, Ford Mach-E alebo Tesla Model 3, prípadne Y. Ohromné veľké dvere, veď si pozrite tieto rozmery. Toto je na úrovni longového Mercedesu alebo BMW radu 7 a tým pádom úžasný priestor vnútri, ktorému sa hneď čoskoro budeme venovať. Poďme sa pozrieť pod kapotu, pretože napríklad toto auto je k dispozícii s pohonom jednej alebo oboch náprav. Jedna z vecí, ktorá sa mi začína páčiť pri elektromobiloch, kedy tí konštruktéri trošičku uvoľnili myseľ a už silou mocou nepropagujú len pohony predných kolies, prichádza riešenie, ktoré vlastne počiarkla Škoda Enyaq a Volkswagen ID3, ID4. Že ak sú to auta s pohonom jednej nápravy, sú to zadokolky. A rovnako tak je to aj v prípade Ioniq 5. Veľmi dobre pre dynamické zaťaženie, veľmi dobre pre veľký rejt, pre ovládateľnosť a riaditeľnosť auta v stiesnených mestských podmienkach. Prečo vám ukazujem priestor pod kapotou? Pretože pokiaľ sa jedná o verziu s pohonom oboch náprav, ako v tomto prípade, k dispozícii je celkom malý, ale sympatický ukladací priestor. Ak sa však rozhodnete pre verziu, ktorá nemá pohon prednej nápravy, a teda prídavný elektromotor, v tomto priestore môžete mať namiesto 24 až takmer 60 litrov batožinového priestoru. No, pochopiteľne, toto nebude priestor, kde ho budete, alebo ktorý budete používať často. Naopak, na opačnom konci je k dispozícii viac než 520 litrov základného objemu batožinového priestoru a keď posklapate sedadlá, dostanete sa na hodnoty viac než 1500 litrov. Mňa však fascinuje interiér, pretože tá vzdušnosť, tá priestrannosť a ten nanovo vymyslený koncept v tomto aute sa dá prirovnať k máločomu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Je inšpirované najmodernejšími obývačkami. Vnútro môžete mať v troch rôznych farebných kombináciách. Zvonku je Ioniq 5 k dispozícii s 9 rôznymi farbami, i keď musím skonštatovať, že snad jedinou takou skutočne živou farbou je modrá metaliza. Ostatné sú skôr takej zemitej kombinácie. K dispozícii sú dva 12-palcové dotykové displeje, ktoré sú veľmi podobné riešeniu konceptu od Mercedesu. No, tá vzdušnosť a ten priestor tuto je, povedal by som, na auto tejto kategórie naozaj nevídaný. Zaujímavé sú sedadlá, ktoré napríklad prinášajú aj túto elektricky výsuvnú podložku na lítka, ktorú môžete vidieť snad jedine v luxusných limuzinách pre vzadu sediacich. Tuto majú k dispozícii v tých lepších výbavách
obidvaja vpredu sediaci. A absolútnou revolúciou je tento kontajner posuvný o 14 cm na koľajnici, ktorý vlastne prináša buď veľmi k dispozícii a po ruke držiaky na nápoje, odkladanie pre telefóny, peňaženky, vaše rôzne doklady a samozrejme vyberateľnú, ale aj odklapateľnú lakťovú opierku, alebo ak by vám mal zavádzať, tak ho počas jazdy jednoducho odsuniete dozadu, aby ste tento priestor mohli využiť viac vo váš prospech a prípadný pohyb. Zaujímavosťou je aj fakt, že sedadlá sú o tretinu užšie, ako by v prípade bežných klasických konvenčných vozidiel, čo je pri trojmetrovom rázvore veľmi zaujímavá informácia, že aj na toto dbali, aby vzadu sediaci získali ešte väčší priestor. Poďme sa tam pozrieť. Ako vravím na úvod, tie dvere majú až netradične veľký rozmer na to, aká kategória vozidla to je. Tu vzadu priestor na nohy pod sedačkou vodiča, ktorá je v úplne spodnej polohe, je taký akceptovateľný. Nie je to najväčší priestor, ale sedadlá sú dostatočne dlhé. Tá vzdušnosť je tu úžasná skutočne, počiarknutá aj týmto veľmi svetlým interiérom. Zaujímavé je, že napríklad z tohto miesta ja môžem elektricky ovládať moje posun sedadla. Delenie je tu 1:2 pre ešte zväčšenie batožinového priestoru na úkor môjho priestoru na kolená. Ale to isté je možné ovládať v týchto vrcholných výbavách aj na úrovni gombiku na tomto sedadle. Sledujte, ovládam to odtiaľto, alebo teraz sedadlo môjho vzadu spolusediaceho, spolupasažiera. Rovnako tak odtiaľto môžem ovládať sedačku, ktorá je tuto vpravo vpredu. A keďže toto je auto, ktoré síce nemá žiaden stredový tunel, napriek tomu, že je to štvorkolka so zapínateľným pohonom predných kolies, je tu priestor pre posun tej stredovej konzoly, alebo teda lakťovej opierky toho kontajnera. Pohodlná lakťová opierka, pre mňa k dispozícii aj dvojstupňové vyhrievanie sedadiel vzadu. Veľmi dobre vyriešený v bečkovom stĺpiku vetrák do priestoru hrude a tváre vzadu sediacich, takže vzduchotechnika vzadu naozaj na podstatne vyššej úrovni ako v mnohých súčasných autách značky Hyundai. A tá vzdušnosť, veľkosť okien a prvky ako napríklad aj slnečné clony, ktoré fakt nájdete len v najluxusnejších limuzínach. No jednoducho viem si predstaviť, že cestovať v tomto aute bude naozaj veľmi príjemným, pohodlným zážitkom. Takže poďme jazdiť a objavovať kvality a aj vlastne netradičné riešenia Hyundai IONIQ 5. Moje milé prekvapenie je Hyundai IONIQ 5 spracovaný v interiéri veľmi kvalitne. Mne síce nevyhovujú tie mnohé odtiene šedej, ktoré mám v tomto prípade, v tejto výbave. A na niektorých miestach je ešte v aute stále taký lacnejší materiál, lacnejšie plasty, hlavne pred spolujazdcom. Ale zaujímavá je táto otvárateľná zásuvka pred spolujazdcom, ktorá sa nevyklápa len dvierkami klasicky, ale vlastne vysuniete si celý kontajner. Také riešenia som už videl v niektorých vyslovene rodinne orientovaných francúzskych autách, ale je to fajn, je dosť veľká. Pracovisko vodiča dosť podobné moderným Mercedesom s dvoma krásnymi 12-palcovými displejmi a veľmi veľkým odkladacím priestorom pre ruku. Čiže naozaj tento dotykový displej môžete ovládať aj na horších povrchoch, pretože keď si tú ruku opriete, dokážete veľmi presne stláčať práve tie gombiky, alebo teda ikony, aby som bol presný. Keď hovorím o nerovných povrchoch, 20-palcové disky kolies a veľká porcia pneumatiky, pretože sú tu naozaj veľmi štedré rozmery 255-iek, a nie je to až také ukrutné, ako som si myslel. Na pohľad by sa mohlo zdať, že tie kolesa pochopiteľne veľmi ťažké, budú veľmi dupať a búchať, ale nedeje sa. Celkovo je auto odhlučnené veľmi dobre. Dovnútra skutočne len také veľmi nízkofrekvenčné tóny prenikajú a auto je tak nastavené príjemne tuho. Necítim žiadnu zmenu na kvalite, alebo teda na komforte pruženia v súvislosti so zmenou jazdných režimov. No auto sa v nich zmení zásadne. Je veľmi super, že priamo na volante je takýto gombík, na ktorom hardwareovo môžem veľmi rýchlo zmeniť z režimu Eco na Normal alebo Sport. Zásadne sa zmení to zobrazenie predo mnou, aby každý ten svoj jazdný režim mal adekvátne, alebo teda s dôrazom na tie informácie, to zobrazenie. Takže v režime Eco je to len zadokolka,
Ako náhle to však posuniem do režimu normál, citeľne ostrejší mám ten akceleračný pedál a sledujte to, už sa pripája aj predný pohon, alebo teda predný elektromotor. Auto má veľmi zaujímavé, nielen dynamické, ale vlastne aj vôbec tie tabuľkové parametre, pretože pochopiteľne je v dispozícii alebo vo výbave vo viacerých stupňoch aj úrovne veľkosti akumulátora. Chvála Bohu, dávno preč sú tie doby, kedy boli elektromobily k dispozícii iba s jedným druhom pohonu, s jedným akumulátorom a s jedným elektromotorom. Toto je k dispozícii vo viacerých kombináciách. Základom je zadokoľka s 58 kWh batériou alebo teda akumulátorom. Máte možnosť ju mať zadokoľku aj s väčšou, takmer 73 kWh akumulátorovou baterkou alebo teda akumulátorom. A potom si môžete pre tie silnejšie verzie vybrať aj pohon oboch náprav. Vrcholná verzia, v akej sa má možnosť voziť a vyskúšať si ju pre tento prvý pocit, prvý dojem, je kombinácia pohonu oboch náprav, ktorý je drobným štítkom vzadu označený typicky pre Hyundai Hatrak. Je to auto, ktoré má fakt zaujímavé parametre, pretože v celkovom výkone mám k dispozícii 605 Nm a 225 kW, čo je čosi málo viac než 300 koní, tuším 305. A teda z 0 na 100 toto auto dokáže jazdiť za 5,2 sekundy, čo je teda ďaleko nad priemerom alebo nad takými hodnotami, ktorými sa bežne Slováci alebo povedzme Európania vozia. Je to naozaj veľmi dynamické auto. Každé poriadne stlačenie plynového pedálu, alebo teda akcelerátora v tomto prípade, vidíte, aké mám po tých 25 rokoch návyky až zlozvyky, je sprevádzané veľmi slušnou dynamikou, krásnou akceleráciou v širokom spektre rýchlosti, plynulým ťahom, pochopiteľne pre elektromobil, ale zároveň aj veľmi zvláštne takým pískavým zvukom. Ja som na neho upozorňoval v Tesle, špeciálne v modeli 3, som si to uvedomil a všimol. Tuto do interiéru preniká o čosi menej. Počuť ho budú naozaj len veľmi bystre, veľmi citlivé uši. Ale ako natáčame tieto prejazdy, venujeme sa tej prvej jazde a robíme si vonkajšie zábery, kameraman mi hovorí, že to auto celkom intenzívne píska smerom von, viac než vnútri. Má možnosť bezprostredného porovnania, keďže každú chvíľku je v aute a vonku, takže to pískanie toho elektromotora, respektíve oboch elektromotorov, v prípade, že akcelerujem efektívnejšie, silnejšie a potrebujem aj pohon predných kolies, ktorý sa tu len pripája, nie je to permanentná štvorkolka, auto je pri jazde, hlavne akcelerácii, sprevádzané takým vysokofrekvenčným pískotom. Nepochybne vás zaujíma, v akom spektre sa Hyundai Ioniq 5 pohybuje cenovo. Nuž základné verzie s menším akumulátorom 58 kWh a pohonom zadných kolies sú v ponuke za zhruba 42 000 eur a na opačnom konci je najvýkonnejšia dvojmotorová štvorkolka s pohonom oboch náprav a cenovkou s najväčšou možnou výbavou na úrovni zhruba 54 000. Takže nepatrí to medzi lacné, ale ani zďaleka tie najdrahšie elektromobily. Napriek tomu, keď ste vnútri na palube tohto auta, nebude veľa dôvodov, alebo teda indícií, myslieť si, že nesedíte v prémiovom produkte. Naozaj všetko je tu skutočne zvládnuté nadštandardne dobre. Povedal by som aj na kvality Hyundaiu, ktorý za ostatných zhruba 5 rokov urobil v tomto smere aj v interiéroch ohromný pokrok. A pochopiteľne, aj v tomto aute, ako vidíte, nemáte už ten pocit a dojem, že sedíte v typicky ázijskom aute. Ten dizajn je tu zvládnutý na tej úrovni, že tie jednotlivé ovládače, tie tlačidlá, ale aj vlastne tvary v interiéri sú naozaj také, povedal by som, európske. A tým pádom, podľa mňa, aj celosvetovo akceptovateľné. Prekvapuje ma však, že napríklad na volante, tak ako sú hrdí na prednej kapote, na to velikánske logo H, Hyundai, tu vnútri nezistíte, že šoferujete také auto. Pravdepodobne tie 4 drobné štvorčeky na tomto pravdepodobne recyklovanom plaste, ktorých je tu naozaj množstvo. Hej, tu sú z recyklovaných materiálov urobené aj koberčeky a polstrovanie dverí. Mnohé tie materiály, sedadlá, respektíve
plastové plochy. Prosto toto auto sa v mnohých ohľadoch snaží byť veľmi efektívne, ale dvojramenný volant, áno, toto je asi taká nová éra dvojramenných volantov. Veľmi zvláštny tvar, mám neustále dojem, že je otočený naopak, pretože táto medzera tu hore je menšia ako tá dolná. Mám taký pocit, že ten stred toho volantu je ako keby viac tej hornej polovici. Zvláštne. Ale uchopenie príjemné a v podstate aj jeho ovládanie veľmi fajn. Keď sa pozrieme na spotreby, ktoré mnohých z vás pochopiteľne budú zaujímať, som veľmi príjemne prekvapený, že toto auto po prejedení 900 km, čiže vlastne celého svojho života, lebo táto mašina aktuálne má 917 km, má dlhodobú priemernú spotrebu na úrovni 20,3, čo je naozaj veľmi, veľmi slušný výsledok. Ten pocit posedu, ten výhľad je výborný, ale sedím vyššie, ako by som asi očakával. Pritom ten posed medzi tou samotnou zvýšenou podlahou a sedačkou nie je nejako športový, ale ani extrémne vysoký, ako zvyknem hovoriť, že sedím ako v čakárni. Ale tým, že tá podlaha je sendvičová, vysoká a sú v nej uložené akumulátory, tak pochopiteľne celkový ten postoj a posed celej posádky vnútri pri tejto skvelo zvládnutej rovnej podlahe je pochopiteľne vyšší. Čiže v tomto smere v podstate jazdíte akoby väzuvečku, ktoré navonok vyzerá ako trošku na steroidoch, alebo teda nadopovaný hatchback. Niekoľkokrát som si vyskúšal to zrýchlenie, nie že by som v ničom rýchlejšom nesoféroval alebo nejazdil, ale toto je, opäť opakujem, bežné rodinné auto. Sledujte to. Nemôžem si dopredu pripraviť motor, napnúť tie elektromotory, jednoducho brzda a plyn, alebo teda akcelerátor súčasne nerobia vôbec nič. Takže púšťam brzdu. Ohromne šklobne autom. A je tam stovka, napriek tomu, že som šiel miernym stúpaním, keďže prvú recenziu, tie prvé jazdné dojmy nakrúcam na Zochovej chate, alebo teda cestou smerom na ňu v lese. Nemám ani veľmi možnosť vyskúšať alebo jazdiť ostré zákruty, no cítim, že pohotovostná hmotnosť tohto auta pochopiteľne nie je nejako malá alebo nízka. Auto samotné váži 2,1 tony. Toto nie je koncept, ktorý by sa snažil byť čo najľahší, alebo akýmkoľvek spôsobom nejaký veľmi nízkorozpočtový. Naopak, toto auto si dalo v mnohých ohľadoch a v mnohých riešeniach do vienka, dostalo to najlepšie, čo Hyundai Motors má k dispozícii. A mnohé skvelé riešenia, napríklad aj tu, to čo už poznáme zhruba z 2 roky starých Hyundaiov, že keď používam smerovky, tak sa mi za každým na prístrojovom paneli objaví ten priestor vďaka kamere umiestnenej vo vonkajších spätných zrkadlách. Veľmi dobre je zvládnutá aj samotná kamerová technika, je zobrazovanie na tomto stredovom displeji, keď chcete cúvať alebo pohybovať sa dopredu. Dokopy nič, čomu by som také zásadné mohol vyčítať. Skôr ma možno len prekvapujú niektoré jednoduché riešenia, že sklon svetiel napríklad nastavujete klasickým takým ešte na 4 polohy nastaviteľným otočným valčekom tuto vľavo, áno. Alebo že na tomto aute, mrzí ma to, hej, nesvietia permanentne zadné, tie štvorček majú vlastne pixelami štvorčekovými vyskladané zadné svetlá. To znamená, že v režime auto, alebo teda v tom režime DRL je vzadu auto v podstate relatívne nudné, akúkoľvek zaujímavo vyzerá. Takže pri týchto záberoch, pri tejto jazde som neustále prepínal kameramanovi vlastne stretávačky, aby sme mali to auto vzadu oživené. Toto nie je mestské auto, má to byť plnohodnotný elektromobil, ktorý zvláda nielen celotýžňové potreby vo veľkom meste, ale aj víkendy a výlety, dokonca dovolenky. Jednak preto, že tie najefektívnejšie verzie s väčším akumulátorom dokážu prechádzať v reálnych podmienkach 450 km, VLTP im určuje dojazd 460 až 480 km, no zároveň majú neuveriteľne efektívny a silný spôsob možného nabíjania. Dokonca taký, že pre väčšinu z 230 tisíc nabíjačiek v Európskej únii to auto nedokážete vlastne nabíjať tak efektívne, práve preto, lebo tá nabíjačka, tie jednotlivé nabíjacie stanice nedokážu poskytnúť tak velikánsky prúd, tak velikánsky výkon. Keď sme donedávna žasli nad tým, že Porsche Taycan sa dokáže nabíjať 270 kW, tak toto auto to zvláda na úrovni až 350 kW. Predstavte si tieto šialené čísla.
nerobme si ilúzie o tom, že by ste to mohli nabíjať na tých 350 kW, keď predstavte si tie šialené parametre, to auto sa dokáže nabiť z 10 na 80% na takejto nabíjačke za 18 minút. Alebo za každých 5 minút môžete dostať do auta 100 km dojazdu. Väčšina z vás to bude nabíjať na tých 50 kW nabíjačkách, alebo pravdepodobne teda doma na riešeniach wallboxu, a tým pádom pochopiteľne bude to trvať nejaké tie hodiny, možno desiatky hodín, ale som si úplne istý, že Enyaq, akokoľvek skvelo zvládnutý, akokoľvek dobrým autom je, už dostal seriózneho konkurenta. A v tejto súvislosti totiž jedným z revolučných riešení je fakt, že to auto ponúka možnosť nabíjania 400, ale aj 800 voltami. Bez toho, aby ste k tomu potrebovali nejaké externé zariadenia. Všetko jednoducho na palube auta. A zároveň to auto môže fungovať aj ako mobilná nabíjačka rôznych periférnych zariadení, ktoré by ste potrebovali živiť. A to na úrovni až 3,6 kW. To znamená takou istou energiou, alebo teda výkonom, ako máte doma v klasickej zástrčke, pokiaľ na ňu máte namontovanú 16-amperovú poistku. A my sme si teda vyskúšali rozbehať kávovar pod holým nebom, ale napríklad, povedzme, na čo by vám to mohlo byť reálne? Nabíjať kompresor, či už vzduchu, alebo povedzme elektrický bicykel, keď chcete ísť niekam na výlet. Čiže vy si ohromne veľký zásobník energie môžete prepraviť kdekoľvek potrebujete a napájať z toho zariadenia, ktoré nejako zásadným spôsobom, pokiaľ to budete používať pár desiatok minút, povedzme pár hodín, neovplyvnia tú kapacitu toho dojazdu. Všetko to ovládanie toho auta je zvládnuté veľmi príjemne. Radenie veľmi podobné, ako majú Mercedesy, touto velikánskou pákou, ktorá je tu napevno, možno snáď nie je na najšťastnejšom riešení, že väčším ľuďom už možno môže zachádzať do priestoru kolien, ale ako vidíte v priestore nad hlavou, v priestore šírky pliec, alebo ako ste videli v priestore vzadu, bez problémov tu môžu sedieť 4,2-metroví dospeláci. To auto má aj pod volantom páčky. Pochopiteľne nie sú k dispozícii žiadne prevody, čiže na nich si, tak ako na kone EV, alebo iných elektromobiloch, môžete nastavovať mieru rekuperácie, veľmi rýchlo ju meniť. A sú rovne 4. 0, kedy vlastne auto len neustále plachtí a má naozaj veľmi velikánske dojazdy, napríklad pri dlhodobom klesaní je to veľmi efektívny spôsob. Level 1, 2, 3 a 4, respektíve technicky už 5, je tzv. iPedal. Vidím to tu na označené a to je v podstate najefektívnejšia, alebo teda najsilnejšia forma rekuperácie, a iPedal označenie znamená, že to auto dokážete používať len prostredníctvom akcelerátora, čiže v podstate v tomto režime, pokiaľ sa naučíte jazdiť týmto spôsobom, i keď nie je to špecifikum len tohto auta, ale dobre vymyslených elektromobilov obecne, dokážete celé auto ovládať len jedným pedálom, teda akcelerátorom. Čo je trošku mrzuté snáď je, že tu neexistuje tzv. Inteligentná funkcia tej rekuperácie, prípadne funkcia, ktorá by prostredníctvom radaru alebo kamery dokázala upravovať tú mieru rekuperácie, spomaľovania alebo teda uvoľňovania toho spomaľovania podľa toho, ako idú auta pred vami v nejakej kolóne, v zápche alebo ako sa správajú ľudia na nejakom klesaní. Ak sa budú rodinné elektromobily robiť takýmto spôsobom ako Hyundai Ioniq 5, ja si myslím, že to ide správnym smerom.